Pôvodný štiavnický stratovulkán bol pred 16 miliónmi rokov najväčšou sopkou v strednej Európe. Keď sa po prepadnutí kaldery vytvorilo viacero menších sopiek, doďaleka sa rozlievali lávové prúdy. Jeden z hlavných prúdov bol aj prúd tzv. Drastvickej formácie, smerujúci na juhozápad, kde sa rozdvojil. Keď sa vďaka tektonike cezeň predral predchodca dnešného Hrona, prielomom nazvaným neskôr Slovenská brána, Porta Slovenica, oddelil od materského masívu sopečné zvyšky, ktoré nesú označenie Kozmálovské vršky. Mnoho ľudí ani nevie, že sú súčasťou štiavnických vrchov. Väčšina ich pozná ako tie kopce, v ktorých sa skrýva atómová elektráreň Mochovce. Vysoké vršky nadišiel čas až mrazivý 1. december. Na poznávanie kozmálovských vrškov sme naplánovali hrebeňovku z Kozároviec až do zaniknutej obce Mochovce, dlhú 15 kilometrov. Zimné slnko vysoko už nestúpa a hádže dlhé tiene. Okrajovej skale na vstupe do Slovenskej brány smerujeme cez železnicu na Zlaté Moravce, kde dopravu zrušili už v roku 2003. Na skalu, tu označenú ako Veľká skala, vedie upravený chodník. Stúpanie je strmé, ale krátke. Je to výhľadový vršok. Od výstavby trate z Levíc Pohroním roku 1895 hyzdí skalu barbarský kameňolom. Po ceste ide vlečka, lebo kdežen tam trochu. Na rozdiel od stále funkčného lomu v náprotivnej Kusej hore, kameňolom v skale už zarastá. K záhradkám sídliska Lipník mesta Tlmače sme sa museli prebíjať trninou. Na skalnatom okraji nad Hronom tu stálo praveké hradisko Hrádze, známe aj ako Festuk alebo Festunok. Thank you.
slúžilo až do príchodu starých Maďarov, ale stopy po ňom záhradky úspešne likvidujú. Sídlisko sa rozrástlo vďaka výstavbe závodu a v roku 2012 tu vysvetili kostol Najsvätejšieho srdca Ježišovho, ktorý stelesňuje duchovný život atómového veku. Pokračujeme na ďalší vršok, 318 metrov vysokú Plešovicu. Za vojnového slovenského štátu tade to viedla slovensko-maďarská hranica. Na vrchu zarastenom hustým agátovým porastom stojí vysielač. O niečo južnejšie je na skalách vyhliadka. S rozpadnutou lavičkou. Držíme ťa. A tam si môžeme iba 70 ľudí sadať, hej? A to si ešte zasrátiš, že je tam. Stojáka. Vyhliady na územie Horehroncami nazývané Maďare. Čiže na Podunajskú pahorkatinu pri Leviciach. Skalnatý hrebeň odhaľuje vulkanický lávový prúd amfibolicko-pyroxenických andezitov, dôkaz, že sme v pohorí budovanom štiavnickými sopkami. Vršky prerezal Malokozmálovský potok a vedie tade cesta na Zlaté Moravce. My pokračujeme zalesnenými vrškami. Les sa mení a prevahu nadobúda schodnejšia dubina. Dostávame sa na najvyšší bod Kozmálovských vrškov, 350 metrov vysokú veľkú vápennú. Aj tu vrchol obsadil vysielač. A vedľa neho druhý s rozobratým oplotením. Drzá jak. Drzá jak opica. Budova sa rekonštruuje. Či tam nemajú one túto studňu? Za veľkou vápennou sa skrýva strašidelná atómová elektráreň Mochovce. Budovanie atomky začalo v roku 1982 a prvý blok z doteraz dvoch funkčných spustili v roku 1998.
Postavenie hrozivého gigantu znamenalo zánik obce Mochovce, ktorá sa ako osada spomínala už v roku 1295. Väčšinou tu žili obyvatelia maďarskej národnosti, ale po vojne časť z nich nahradili slovenskí prisťahovalci. Nakrátko, pretože kvôli radioaktívnej hrozbe vláda nariadila obec vysťahovať. Budovy atomky síce do dediny nezasiahli, ale kvôli hustým vzdušným elektrickým vedeniam museli byť domy zarovnané zo zemou. Obyvatelia museli presídliť do Levíc a okolitých obcí a ich domy dočasne slúžili stavbárom. Územie predkov rodákom pripomína už len udržiavaný cintorín a kostol, ktorý vedeniam napodivne zavadzal. Dnes je kostol nemou výčitkou smerovania pokroku ľudstva. Barokovo-klasicistický kalvínsky kostol stojí na mieste staršej stavby od roku 1787. Stelesňuje tradičnú dobu uprostred reprezentatívnej súčasnosti. Zčasti je zrekonštruovaný, ale na dobudovanie pamiatky na zaniknutú obec sa zatiaľ financie nenašli. Zamknutý interiér zýva prázdnotou. Kontrast dvoch tak odlišných stavieb, vyzývajúcich rozdielného Boha, je silným, aj keď trochu hrozivým zážitkom. No čo už? Súčasníci sú na elektrine závislí. Krásne doby, keď energiu pre ľudí reprezentoval len ohník, sa už nevrátia. Iba ak by všetky atómky buchli.